Máme tu ďalšie video a toto video bude to alebo to. Jak to nezačíname, tak poďme. 3, 2, 1. Video banán alebo jablko? To je to otázka. Tak, asi jablko. Tak poďte. Hlavný učiteľ. Hlavná učiteľka. Ježiši. Teraz sme jak v tej hre. Tá súťaž je. Ale nepamätám si, že ako sa volá. A čo budeme teraz robiť? Budeme skákať? A kde je učiteľka? Tu si. A ona nás chce zjesť. Tak poďme. No tak. Zjesť ma. Osem, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Už. Čo má mama? Matka alebo Vítek? Matka. To mám rada matky. Jedna se poviem na matku. Jau. A čo teraz bude? Nič nebudeme? Čo sa deje? Jau. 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 Ešte tu aj veľká mačka. Joj, a prečo má toto jeden pes? Čo sa deje? A prečo sa táto mačka krúti? Ako to funguje? A jedna mačka je taká malá, či nie? Byť stôl alebo byť stolička? Aký stolička? To je ťažké. A teraz ideme dole. My sme kancelárske stoličky. A čo teraz budeme robiť? Musím byť tak? Musíme ukladať. Spraviť poriadok. Počkaj, tak. Alebo tu. Tu. Alebo nejdeme tam. Tam musia byť stoly. A tu stoličky. Pôjdem sem. Poďte. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A už teraz stojí preč. A teraz ideme do ďalšie kolo.
pizza. Jest pizzu. To je lepšie. A teraz ideme do reštaurácie. Mňam. Pizza! Opera mi robil zvuk. Budeme všetko žiť? Nuk je pizzu. Idem ďalej jesť. Two hours later. A prečo mám stále ešte tú narodeninovú čiastku na hlave? Ďalšia otázka. Byť zlá kačka alebo dobrá kačka? Dobrá kačka. Nechcem byť zlá kačka. Teraz na kačku. Fuj, jaká zlá kačka. Čo budeme robiť? Budeme sa byť? Pizza! O, ešte stále tam má niekto pizzu. Čo tu je? Nejaké misky. Ideme na ne hádzať? Počkaj, ako sa to hádžať? Počkaj, tu je. Kde sú ďalšie? Toto? Čo? Prečo sa to nedá? Ani toto. Čo sa tu deje? 3, 2, 1. Pizza! Už nechce bude zlakať. Byť veľký, ale pomalý. Byť malý, ale asi byť malý, ale ja rýchlo bežím. Ja som taká maličká. Že mňa už nikto nebude vidieť. Mne sa to šmýka. Ja tak rýchlo bežím. Iba dvaja sú veľkí. Nechcem byť pomalá. RIP Zoro. Rest in peace Zoro. Ja sa zväčšujem. O chvíľu bude vyššia. Väčšia. Pizza! Veľká. Už rastiem. Pizza! Keď sa idem, tak ja rastiem. Pizza! Asi. A oni sa budú zmenšovať. O chvíľu budú mali. Ale Pizza! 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 prečo ja nerastiem? Pizza! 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 O, ešte sa dá Pizza! Pizza! Ja som už normálna. Už nie som malá. 8. 7. 6. Around like you used to in this city. Hope that you think of all our memories. Never thought we'd end up back as strangers on the sidewalk. 'Cause I still think about before we said goodbye. You never left my mind. Gdzie są ja? Gdzie śnieg? Jaj! Co się dzieje? To mraki? Ako keby w mraki wracam. Dlaczego mnie tam nie widno? Co się dzieje? No przestańcie. A co ty robię? Nic nie wiem. O, tak to samo.
2, 1. Zamoto, I can't help but stále. want you like I did before. Stále na. Cause I Vycházíme. still think about before we said Na goodbye. ďalšom kole. You never left my mind. Mať 0, ale I'm wishing Ale you mať would call veľa me, kamarátov. like Mať when we were falling, milión eur, ale love so far away. nemať kamarátov. Tady ja možno. Stále ešte za mnou chodím. Ale ja som bola tá, ale mám fúzy. A tí nubáci sú podobní, ale majú kamarátov. S tým klobúkom je pekné. A čo mám také frajerné? Aha, to bola narodení čiapka. Ešte stále ju mám na hlave. Je to písačný. Alebo horiace. Asi... Už som nestihla. Ale si utopiť. Prečo nás tekajú? Kto nás tekajú? Ježiš. Ale som vonku. A konečne mám tu nádejnú čiapku a mrak. Nie. Musím ešte. Ale ešte malý. Zase. Tak asi toto. Toto je stále takto. Baby is nice. To dal. A teraz zasa. 2,000 years later. Vote alebo čo to je intro? Asi to bol. Aha. Oro. A my len chodíme a oni lietajú. A vysoko. Malý vlk. My sme len iba 4. Prosím, vráťte sa. Jeden sa vrátil. On padá. Ďalší. Ide hore. Ten sa zase vracia. Prepáčte. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A koniec. Otvor sa. Takže toto videa bolo všetko. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite mi dať like. A uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!